Alphaset je firma, ktorá sa zaoberá predajom materiálov a technológií pre výrobu reklamy. Anglicky sa to označuje ako sign making alebo vizuálna komunikácia. Našou úlohou je dodávať zákazníkom materiály, technológie, ale aj software, riadenie, know-how, inštalácie a samozrejme záručný a pozáručný servis. V našom portfóliu sú stroje od maličkých potlačí, hrnčekov, telefónov, USB kľúčov, potom stroje, ktoré dokážu tlačiť na väčšie objekty, kufre alebo tabule, až po stroje, ktoré dokážu vytlačiť billboardy. Potrebovali sme riešiť digitalizáciu práce nášho servisného oddelenia. Za 31 rokov práce na našom slovenskom trhu máme tisícky inštalovaných a dodaných zariadení. Tou digitalizáciou sme očakávali, že si spravíme v tom veľmi dobrý prehľad. CDS sme zvolili preto, lebo sme mali dobrú skúsenosť s dodávateľom z predchádzajúceho obdobia. Ako náhle nám predstavili CDS, pochopili sme, že to je užívateľské, príjemné prostredie a že pokrýva všetky naše potreby. Využívame viaceré moduly CDS-ku. Používame ho od samotného príjmu požiadavky, ktorá k nám príde mailom, potom na komunikáciu so zákazníkom, na vystavenie cenovej ponuky. Používame ho na evidenciu strojov a zariadení, ktoré máme u zákazníkov, na plánovanie údržby, na plánovanie servisov, ale používame ho aj pri samotnom fakturovaní, ukončení servisných zásahov. Na CDS-ku sa nám páči, že je jednoduchý, prehľadný a komplexný. Ale boli veci, ktoré bolo treba doriešiť, doprogramovať a nastaviť priamo na potreby našej firmy. Toto sa udialo v expresnom termíne. Očakávania boli naplnené. CDS k nám veľmi pomohol pri digitalizácii nášho servisného oddelenia. CDS je rozhodne dobrým nástrojom na digitalizáciu firemných procesov, hlavne pre firmy, ktoré pracujú so zákazníkmi v takom rozsahu, ako pracujeme my.